čusky, fusky. Já jsem Daisy a vítám vás u tady toho videa. Je to tag 100 otázek, na které se nikdo neptá. Jdeme na to. A jo, ještě jedna věc. Budu mluvit slovensky, protože ty otázky mám napsané ve slovenštině a nechce ze mě to překládat, takže tak. Spíš s otvorenými alebo zavretými dverami? Spím so zavretými dverami kvôli sestrám. Bereš si domov šampón alebo kondicionér z hotela? Asi iba niekedy, keď mi pekne voní. Spíš so zatiahnutými žalúziami alebo závesmi? Áno, spím, lebo vonku je presne pred našim oknom taká škaredá lampa a sestry nevedia potom zaspať, takže kvôli ním. Kde som skončila? Aha, tu. Ukradla si niekedy dopravnú značku? Nie, to som fakt neukradla. Používaš post-it nálepky? Používam dosť často. Vystrihuješ si kupóny, aj keď ich nikdy nepoužiješ? Nie, nevystrihujem. Počkať iba. 2, 3, 4, 5, 6. Bolo by ti milšie, keby ťa napadol medveď alebo roj včiel? Asi ten medveď, tomu by som možno nejako utiekla, a nie som si istá. Máš pehy? Nemám. Usmievaš sa vždy na fotkách? Usmievam sa iba, keď mám buď dobrý deň, alebo keď sa fotím sama. Čo ťa na ľuďoch najviac rozčuluje? Asi to, že keď napríklad sa niekedy dohodneme, že neviem, že pôjdeme, o 5:00 do Eurovej, tak sa dohodneme a buď nepríde na čas, alebo nepríde vôbec, alebo tam pôjde s niekým iným. To sú také dosť divné veci, čo mi fakt vadí. Počítaš niekedy kroky pri chôdzi? Nie, iba keď si ich musím okrokovať napríklad 20 krokov a tak ďalej. Už si niekedy stanovala? Áno, stanovala som, keď som mala asi 9 rokov a potom som prišla domov a tunak som mala kliešte. Bolo to dosť nepríjemné. Kedy si naposledy stanovala? To vážne. Ja som naposled stanovala asi keď som mala tých 9 a teraz mám 12, budem mať 13. Takže tak. Tancuješ niekedy aj bez hudby? Nie, netancujem bez hudby. Kúšeš do ceruzky? Nie, nekúšem. S ktorými ľuďmi si strávila tento týždeň? Strávila som ho s mojou mamou, mojim otcom, mojima 2 sestrami, sestrinou kamoškou, tej kamošky bratom, sme boli stanovať, opekať, a s mojou tetou, s mojim bratrancom, zase všetko. Samozrejme s babami z triedy a s chalanmi, ktorí úžasné nápady zase mali. Dobre, ideme ďalej. Skolky. Akú veľkú máš posteľ? Moja posteľ je dosť veľká. Je poschodovka. To viete, jak je veľká, asi nie? Pardon. Aká je tvoja pesnička týždňa? No moja pesnička týždňa je teraz momentálne Blank Space od Taylor Swift. Blank Space. To tak teraz chytilo. Vadí ti, keď chalani nosia ružovú? Nevadí, pokiaľ ju nenosia tak, že ju majú na tričku, proste, že celé tričko a proste silné ružové. Akože nevadí mi, keď majú normálne, také bledo, ružové, také do biela, alebo také veci, proste to je ešte v pohode. Ale keď majú nejaké takéto ružové, tak už sa fakt čudujem, že what? Takže tak.
Pozeráš sa na kreslené filmy? Nie, na kreslené filmy sa naozaj nepozerám. Pozerala som, keď som bola menšia. Aký je tvoj najobľúbenejší film? To bude asi Stále sa drží, je to... Presne som to zabudla. Ale vieme to. No ten, jak uteká a on si nájde tú babu. Neviem, teraz neviem. Tak poviem iný. Poviem. Tak môže v černom 3. Kde by si zahrávala poklad, keby si nejaký mala? Ja by som ho nikam nezahrabala, by som sa dala do banky. Ale nie. Asi by som ho zahrabala niekde u nás na záhrade. Aby som to mala isté. A vy neviete, kde máme záhradu. Dobre, ideme ďalej. Takže, čo piješ k večeri? No podľa toho, ak mám nejaké mäso alebo tak si k tomu asi nedám mlieko. A keď mám napríklad, neviem, nejaké sladké, že palacinky, alebo tak si dám mlieko k tomu. Tak. Do čoho si namáčaš kuracie nugety? Do sladkokyslej omáčky. Alebo do takej pikantnej, ktorú si dáva tatino, ja mu vždycky slúziem. Tu sme. Tvoje obľúbené jedlo. Moje obľúbené jedlo asi... Teraz sú to kuracie nudličky na kari s arabskou rýžou. Strašne mi to chutí. Na ktoré filmy môžeš pozerať stále a stále sa ti páčia. Stále a stále sa ti páčia. To čo je? No dobre. Takže asi to bude... No, film asi žiadny, ale tak keď už seriál by mohol byť, tak určite Simpsonovci. Aj furt na ten istý diel by som sa dokázala pozerať. Koho si naposledy poboskala? Môjho tatina. Bola si skautka? Nie, skautka som nebola. Nechala by si sa vyfotiť nahá do časopisu? Určite nie. Kedy naposledy si napísala dopis na papier? Vo 5. triede, keď nás to učiteľka donútila na slovenčine napísať, lebo sme mali nejaké dopisy, nejaké také hovadiny, ale neodhlaslala som to nikdy. Vieš v aute vymeniť olej? Nie, neviem. Už si niekedy dostala pokutu za rýchlu jazdu? Ja nemám auto, takže nie. Už si niekedy pri jazde autom došli pohonné hmoty? Nie, nedošli, nemám auto. Aký je tvoj obľúbený sendvič? Vážne? Ja neviem, ja sendviče moc nejem. Čo je najlepšie jedlo na raňajky? Podľa mňa asi myslí s jogurtom bielým. Mi to chutí. Kedy bežne chodíš spať? No, tak cez týždeň okolo 10:00 a cez víkendy okolo asi tej 10:00, 11:00, no, tak nejak rovnako. Si lenivá? Som strašne, aj k tomuto videu som sa doťahovala asi 3 týždne. Za čo si sa ako dieťa prevliekla na karneval? Asi za... Neviem, že som bola Dalmatín. To je to všetko, čo si pamätám, z toho moc nepamätám. Aké je tvoje znamenie v čínskom horoskope? Netuším. Keď mi to môžete napísať do komentárov. Koľko jazykov ovládaš? Tak ak sa ráta čeština, slovenština, to je samozrejme, angličtinu tak na pol, nemčinu tak na pol a trochu taliančinu, takže asi 5. Odoberáš nejaké časopisy? Nie, neodoberám. Máš radšej Lego alebo Pexeso? Lego. Si tvrdohlava, niekedy až moc. Kto je lepší, Lucie Bíla alebo Gabriela Gunčíková?
Asi u mňa je to určite Lucie Bílá. Pozerala si niekedy Mydlovou operu? Nie, lebo neviem, čo to je. No možno hej, ale neviem, čo to je. Máš strach z výšiek? Nie. Spievaš si v aute? Áno. Spievaš si v sprche? Nie. Tancuješ v aute? Nie. Už si niekedy použila strelnú zbraň? V Minecrafte, keď som hrala Counter-Strike. Kedy naposledy si nechala urobiť portrét od fotografa? Nikdy. Áno, niekedy, keď som si bola robiť pás. Zdajú sa ti muzikály gíčové? Ja neviem, mne sa muzikály moc nepáčia. Sú pre teba Vianoce stres? Nie sú, lebo ja jem iba koláčky. Už si niekedy jedla pirôžky? Áno, jedla s brinzou. Aký je tvoj obľúbený ovocný koláč? Ovocný koláč. Neviem, ja som podala si cheesecake. Čím si chcela byť ako dieťa? Ja som chcela byť prezidentka. Veríš na duchov? Nie, neverím. Už si niekedy mala pocit déjà vu. Déjà vu, áno, mala, už veľakrát. Bereš denné vitamíny? Nie, neberem. Nosíš papuče alebo takzvané bačkúrky? Nie, nenosím. Iba niekedy, keď si na to tak spomeniem. Nosíš župan? Nie. V čom spíš? Spím v pyžame. Prvý koncert Black Eyed Peas, tuším. Tesco, Kaufland alebo Billa? Lidl. Nike alebo Adidas? Nike. Čipsy alebo chrumky? Chrumky. Arašidy alebo slnečnicové semienka? Arašidy. Už si niečo počula o skupine Tres Bean? Nie, nepočula. Mala si niekedy hodiny tanca? Nie, fakt nie. Iba hip-hop, ale to sa neráta skôr ako tanec, to je skôr proste hip-hop. Možno to je. Aké povolanie by mal mať tvoj partner? Vieš čo, asi by bolo najlepšie, kebyže je to vojak alebo niečo také, že to by všetky vyhovovalo. To je taká otázka, jak strašná proste. Vieš zrolovať jazyk takto? Viem. Už si niekedy vyhrala v súťaži slabikovania? Nie, nevyhrala. Už si niekedy plakala od radosti? Áno. Máš nejaké gramofónové platne? Nemám. Máš gramofón? Nie. Zapaluješ pravidelné kadidlo? Nie. Už si niekedy bola zamilovaná? Nie. Či koncert by si rada videla? Slzy? Na akom koncerte si bola naposledy? Bol to asi nie. Z oči v oči to boli. Nie, I'm the Smile. Teplý alebo studený čaj? Asi skôr ten studený. Podľa toho aký? Čaj alebo káva? Čaj. Gumoví medvedíkovia alebo čokoláda? Čokoláda. Vieš dobre plávať? Výborne. Vieš vydržať dých? Vieš zadržať dých aj bez zacpania nosu? Áno. Si trpezlivá? Nie. DJ alebo skupina na svadbe? Skupina radšej. Už si niekedy vyhrala v nejakej súťaži vyhrala? Nie. Možno raz. Už si niekedy bola na plastickej operácii? Nie, nebola. Máš radšej čierne alebo zelené olivy? Nemám rada olivy. Vieš piecť alebo háčkovať? Prepočte. Viem... pliesť alebo háčkovať. Skôr pliesť gumičky. Ideálne miesto pre krb? Obývačka.
Chceš sa vydať? Raz určite. Ak si v manželstve, tak ako dlho? Nie som. Do koho si bola na strednej škole zamilovaná? Na strednú ešte nechodím. Vynúcuješ si niekedy veci pláčom alebo rozčúlením? Nie. Máš deti? Nie. Chceš deti? Ježe sa ospravedlňujem. Deti určite raz. Tvoja obľúbená farba? Čierna, biela a bledoružová. Tieto farby, čo mám na tričku. Chýba ti teraz niekto? Chýba mi, kto mi chýba? Chýba mi môj Havinko. Niečo, čo sa ti prihodilo v škole. Čo sa mi prihodilo v škole? Mne sa v škole prihodilo veľa vecí. A najčastejšie asi sa mi deje to, že keď je písomka, tak chcem byť doma. Ale to sa deje asi všetkým. Dobre, tak to bolo 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, aspoň trochu. Ohodnoťte ho lajkom alebo dislajkom. A čauko.